priatelia, po krátkej dovolenkovej prestávke sa vám opäť hlásim s podcastom Dobrý týždeň. Zvyčajne sa na tomto mieste rozprávame o rôznych výrokoch Biblie a zamýšľame sa nad nimi. Dneska sa ale chcem s vami rozprávať o niečom, čo hovoria ľudia. Budeme hovoriť o štyroch výrokoch, ktoré si občas ľudia hovoria na to, aby sa nimi povzbudili, na to, aby nejakým spôsobom formovali životy ľudí, ktorým radia. Sú to výroky, ktoré vyzerajú veľmi múdro, ktoré vyzerajú veľmi duchovne, ale zároveň sú veľmi vzdialené pravde a veľmi vzdialené tomu, čo hovorí Božie slovo. Tieto štyri výroky sú: nasleduj svoje srdce, ver sám v seba, maj svoju pravdu a najdôležitejšie je, aby si bol šťastný. Možno už sme tieto výroky od niekoho v živote počuli. Možno nám ich niekto hovoril v takej dobrej viere a snahe nás povzbudiť a možno aj my sami sme niekedy týmito slovami povzbudzovali druhých. Ale poďme sa na ne teraz jednotlivo pozrieť z úhlu pohľadu Biblie. Poďme sa na nich pozrieť a konfrontujme ich s pravdou. Či naozaj tieto výroky sú pravdivé. Takže prvý výrok. Nasleduj svoje srdce. Je to tak častý výrok. Poznáme ho z rozprávok, poznáme ho z rôznych príbehov ľudí, ktoré sa nám snažia nahovoriť, že človek bude naozaj šťastný vtedy, keď bude skutočne nasledovať svoje srdce, jeho najvnútornejšie túžby. A tento výrok vychádza z predpokladu, že skutočne človek dosiahne v živote šťastie, keď bude konať a rozhodovať sa v súlade so svojimi najhlbšími, najvnútornejšími túžbami a očakávaniami. Je tu však veľký problém. Vo väčšine prípadov tento výrok neplatí. Mnohí ľudia sa nechali oklamať vlastným srdcom. Nasledovali svoje srdce a ich životy nedopadli veľmi dobre. A Biblia nám dáva odpoveď. Prorok Jeremiáš vo svojej 17. kapitole napísal nasledujúce slova. Hovorí o srdci človeka. Nadovšetko klamlivé je srdce, je nenapraviteľné. Kto sa v ňom vyzná? Ja, Hospodin, skúmam srdce a skúšam obličky, aby som každého odmenil podľa jeho ciest, podľa ovocia jeho skutkov. Vidíte, že Boh sám hovorí o srdci človeka ako o niečom, čo je klamlivé a nenapraviteľné. Skutočne v srdci človeka sa nachádza ten najväčší problém. V srdci človeka je ukrytá naša podstata a vieme z Biblie, že podstata človeka je hriešna. Človek sa narodil v hriechu, vyrastá v hriechu, je svojou podstatou hriešník a jediný spôsob, ako sa to môže zmeniť, je spasenie skrze Ježiša Krista. Ak sa chceme stať ľuďmi, ktorí budú nasledovať svoje srdce, a skutočne v ideálnom prípade by to tak malo byť, ak je srdce človeka v poriadku, ak je srdce človeka čisté, ak je srdce človeka také jednoduché, nekomplikované, má správne zoradené priority, tak potom sa oplatí ho nasledovať. A človek, ktorý robí niečo celým srdcom, tak to vie urobiť veľmi dobre. Napríklad Boh chce, aby sme ho milovali celým srdcom. Ale na to, aby to fungovalo, tak každý z nás musíme najskôr jednať s našim vlastným srdcom a formovať ho, aby bolo v poriadku. A Boh to vie. A je to práve Boh, ktorý nám hovorí, že my ľudia súdime ostatných podľa zovniešku, ale On sa pozerá na srdce. Naše srdce je to najdôležitejšie. A preto, kým budeme niekomu hovoriť, nasleduj svoje srdce, alebo kým sa sami budeme snažiť rozhodovať podľa toho, čo je v našom srdci, zvážme, aký je stav nášho srdca, jednejme s našim srdcom, dajme si svoje srdce do poriadku a potom ho môžeme nasledovať. Druhý výrok. Ver sám v seba. Je to veľmi populárny výrok a samozrejme je dôležité mať zdravú seba dôveru. Veriť si, keď niečo ideme urobiť. Treba mať pozitívne a dobré očakávania. Ovšem, viera v seba samého nám nestačí. Človek totiž potrebuje celkom iný druh viery. A viete, aká je to viera? Je to viera v Božieho Syna, Ježiša Krista. Biblia hovorí v Jánovom evaníliu, veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nik, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život.
Na inom mieste v skutkoch apoštolov v 16. kapitole apoštol Pavol hovorí žalárníkovi vo Filipis, ktorý ho predtým väznil, nasledujúce slova. Ver v Pána Ježiša a budeš spasený ty aj tvoj dom. A ten istý apoštol Pavol napísal vo svojom liste do Ríma tieto slova. Preto, ak svojimi ústami vyznáš Ježiša ako pána a vo svojom srdci uveríš, že ho Boh vzkriesil z mŕtvych, budeš spasený. Preto to nie je naša viera v seba samých, ale naša viera v Ježiša Krista, ktorá rozhodne tú najdôležitejšiu otázku nášho života. Otázku spasenia. Tretí výrok, nad ktorým sa dneska zamýšľame. Niekedy hovoríme druhým, alebo ľudia si hovoria, každý má svoju pravdu, maj svoju pravdu, ver si čomu chceš, buď presvedčený o čom chceš, veď takýto je svet, je tu pluralita názorov a tak každý má svoju pravdu. No tu je jeden veľký problém, lebo Biblia hovorí, že existuje iba jedna objektívna pravda. Jedna pravda a potom je lož. Jedna pravdivá skutočnosť a potom rôzne falošné tvrdenia. Samozrejme, že naše poznávanie tejto pravdy je subjektívne, je čiastočné. Apoštol Pavol hovorí, že z čiastky poznávame. Ale jediná skutočná pravda je Božia pravda. A priatelia, táto pravda oveľa viacej ako nejakým faktom je žijúcou, živou osobou, osobou samotného Pána Ježiša Krista. Ježiš povedal v Janovom evanjeliu v 14. kapitole toto. Ja som cesta, pravda i život. Nik neprichádza k Otcovi, ak len nie skrze mňa. Toto sú Ježišové slova a keď on niečo hovoril, myslel to vážne. To znamená, že on je pravdou. On je pravdivým Bohom. A túto pravdu, jeho samého, potrebujeme hľadať a postaviť si na nej svoje životy. A posledný, štvrtý výrok, nad ktorým sa chcem zamyslieť, je tvrdenie, že najdôležitejšie je, aby si bol šťastný. Toto je niečo, čo je takým leitmotívom životného štýlu mnohých mladých ľudí dneska. Každý chce byť šťastný a samozrejme túžba po šťastí je legitímna a je kľúčová pre život človeka. Otázka je, ako sa k tomuto šťastiu dostaneme. Ľudia dneska sú ochotní urobiť čokoľvek a poprieť aj rôzne morálne zábrany s odôvodnením, že predsa aj oni majú právo byť šťastní. Niekto napríklad zažíva nejakú manželskú krízu a povie si, ja sa rozvediem, rýchlo sa rozvediem, nájdem si niekoho iného, veď aj ja mám právo byť šťastný. No samotné hľadanie šťastia nás ku šťastiu neprivedie. Príkladom dokonale šťastného človeka je pre nás Pán Ježiš Kristus. Prečítam vám teraz jeden výrok, ktorý je o ňom v Biblii zaznamenaný. Píše sa o ňom, že bol najšťastnejším z ľudí vo svojej generácii a zároveň je tam napísané, prečo to tak bolo. O Kristovi je napísané toto. Miloval si spravodlivosť a nenávidel neprávosť. Preto ťa Boh, tvoj Boh, pomazal olejom plesania nad tvojich druhov. Prečo Boh pomazal Ježiša radosťou? Z jedného dôvodu, lebo v jeho živote boli správnym spôsobom zoradené priority. Miloval spravodlivosť a nenávidel neprávosť. Kedysi to bolo tak, že ľudia vo svojom živote dosiahli šťastia a dosiahli naplnenia, keď dosiahli nejakých ušľachtilých cieľov, keď žili v súlade so svojimi ideálmi a naopak boli nešťastní, keď to tak nebolo. Dneska chcú byť ľudia šťastní, pretože si čo najviac užijú. Budú mať čo najviac zážitkov. Jednoducho budú mať také bezproblémové, ľahké životy. Problém je, že s touto filozofiou ide v ruku v ruke obrovský nárast rôznych depresí a psychických problémov. A pritom Biblia nám dáva taký jednoduchý návod. Milovať spravodlivosť a nenávidieť neprávosť. Robiť to, čo je správne a byť šťastný. Vôbec kresťanstvo je náboženstvom alebo vierou radosti. Neustále sa v Biblii o radosti hovorí a veľmi známe sú Pavlové slova z listu Filipanom, kde povzbudzuje veriacich týmito slovami. Ustavične sa radujte v Pánovi. Opakujem, radujte sa. A
stále znovu to hovorí, radujte sa v Pánovi, a tu je kľúčové to v Pánovi, ani nie takto radujte sa, lebo keď sme v Pánovi, keď máme vzťah s živým Bohom, keď vieme vo svojich životoch zažívať bezpodmienečnú lásku a Božiu dobrotu, ktorú nám dáva, ktorú nám dáva spoznať a zakúsiť, vieme byť šťastnými ľuďmi. A vieme potom v Bohu a skrze Boha s jeho pomocou vykonať veci a dosiahnuť ciele, ušlachtilé ciele našich životov, ktoré nás učinia šťastnými ľuďmi. A toto sú slová, ktorými som vás chcel povzbudiť do nasledujúceho týždňa. Majte sa krásne a buďte požehnaní. Ak sa vám naša relácia páči, prosím, zdieľajte nás na svojich sociálnych sieťach, odoberajte nás, povedzte o nás svojim priateľom, modlite sa za nás a môžete nám napísať svoje podnety na e-mailovú adresu brezno@milost.sk, prípadne nás môžete aj finančne podporiť na číslo účtu, ktoré je uvedené v popisku tejto relácie. Ďakujeme vám.